Ješ, ješ! Ajde to učiť, ako máme prvé vykonávať. To by mohla porať. Poď! Mara, to je živopäť. Dobre, a však ona už hrala semifinále pred dvomi rokmi. 2009, no. No! Bí! Ale Roman, bí! No! Gol! Ješ! Kráťo! Vrtulník. Gol! Ježiš! No! Bí! Dobre. Korčule, Korčule. Není problém, ja mám na ňo číslo. Treba, aby bolo 40 ľudí, niekto vyhlási a môžeme... Áno. Už sme sa neskoro zobudili. No! Krista! Prečo je taký malý? Pálo mu povedal, môžeš... Pálo je také podkopované centre, pozri. Pálo povedal, môžeš a Pálo nemá... Pozri, akú krásnu náhravku, ale... Čo chceš, ja ju dal? Podkopované. Dobre, to bolo dobre. Na záhrade to trénuje. On vie ináč. Oj. Krásno! No! Krista! Nie, on si musí zabiť. Zle sa odrazí, no konečne. No! Čo ďalej hovoríš? Miro, zvíde ruky a bude gól. No!